ľudia, tu je Cipo.sk a vedľa mňa sedí. Čauko. Toto videu. To je informačka už poďakovanie za 13 odberov. Čiže my vám strašne ďakujeme za tých 13 odberov. Pre vás sa to nezdá veľa, ale pre nás je to strašne veľa, lebo my sme tu 2 týždne a 2 dní dobržení. A hneď bum, 13 odberov, 80 hľadnutí. 13 odberov a hneď 80 hľadnutí, ty kokos! Čiže ľudia, my vám ďakujeme a toto je zároveň taká informačka a aj oznám O ňom. o mojom Skype. Ja vám poviem zručne a stručne. Tí ľudia, ktorí toto sledujú, môžu si ma pridať na Skype. Môj Skype bude v popisku tohto videa. A toto, kto mi tam napíše fakt fajn super koment, ja si ho prečítam a uvidím, aký bude super. Ja vám odpíšem a napíšem vám, či si zahráte so mňou hru na Minecrafte alebo na Facebooku. Takže môžete sa pozrieť na Facebooku, ale to už pozdejšie. A uvidíme, ako to dopadne. Bude to minihry z Minecraftu na verziu 1.5.2, SG, Mob Arena a atď. To je záver tohto videa, čiže my sa s vami lúčime, čau. Nie naozaj. Čiže my vám fakt ďakujeme za tých 13 zberov, ja som taký happy a 80 hľadnutí. Dokopy, no. A tento si vytvorí Skype aj channel. No, Skype už má. Channel vyjde cez prázdniny, 2-mesačné, takže budete sa mať na čo tešiť. Budú tam rôzne challenge a také informačky proste. So mňou. Veď toto. Čiže tak, napíšte mi, čo by ste chceli, aby som natáčal. Teraz ja, nie on, ale ja. Čiže také hry, aké chcete, alebo čo ja viem, čo chcete, challenge, čo ja viem, korčulovanie, floorball, ako hráme, alebo čo by ste chceli, proste napíšte nám. Marshmallowovú výzvu. Chubby Bunny. Uhádni youtubera. Také, čo ja viem, také výzvy, alebo čo chcete. Napíšte nám, čo chcete, aby som natáčal. Alebo s ním, alebo s Erikom, alebo s Paťom. Čo ste už videli tie videá. Vy mi budete môcť napísať teoreticky na Skype. Ja uvidím a potom ďalej uvidíme, ako to dopadne. Áno, uvidíme. Čiže tak, mne napíšte, aké chcete videá, a čo chcete, aby som natáčal, alebo dačo tak, hry, challenge, floorball, futbal, čo ja viem, čo chcete. Skakanie na bajku. Tak. Čiže to je všetko, čo by sme vám asi povedali. Čo by sme vám chceli povedať. Sme vám už aj povedali. Čiže tak. To je všetko a my sa s vami pomaličky rozlúčime aj. Dajte like, dajte odber, dajte koment. To budeme fakt vďační. Čím viac odberov, čím viac komentov, tým lepšie videá. Super. Čiže tak, my sa s vami lúčime a čau.